Babička, viete o tom, že ste prešli na červenú? Synku, ja mám 80. Keby som mala čakať na zelenú, tak by som nedošla do neba, ale rovno do pekla. Pán hrobár, kde je hrob 126? Na čo vyliezate, keď potom neviete nájsť cestu späť? Nebuď drzý, zasraň! Peťo, bral si tú knihu Káma Sutra? Bral som. A čo, dokreslil si tam niečo? No, asi áno. Tak choď teraz rozpliesť mamu. Môžete ďakovať manželke, že vás podviedla. Inak by sme vás nenašli. Všetko zlé je na niečo dobré. Pamätaj si, synu, za každým skutočným mužom vždy stojí dobrá žena. Áno, stojí Amélie. Žiadam rozvod. Ale nie, miláčik. Vzal si ma ako vdovu a ako vdovu ma aj necháš. Počul som, že ti chlap umrel, že by som možno mohol zaujať jeho miesto. Nie je to jedno, ale musíš sa opýtať hrobára. Čože? Včera moja žena ušla s mojím najlepším kamarátom Jankom. A odkedy je Janko tvoj najlepší kamarát? Od včera. Chcel by som sa objednať ku kardiológovi. Rok 2036, 27. deň. Do obeda či po obede. Aký je v tom rozdiel? Lebo o 10:00 mám urológa. Jurko, tu som ja, tvoja učiteľka slovenčiny. Nechaj ma ísť. Na toto som čakal celý život. Napíšete 100-krát. Budem jazdiť podľa predpisov. Prosím si jednu vodku. Pol litra alebo sedmičku? Liter alebo nie. Pol litra. Ešte musím ísť do práce. Pán doktor, hrozne ma svrbí medzi prstami na nohách. Medzi ktorými? Medzi tými veľkými. Pán doktor, sú už moje výsledky? Umieram od zvedavosti. No, nie je tak celkom od zvedavosti. Tu si? Áno, miláčik. Deti, aj vy ste tu? Áno, ocinko. Áno. Tak potom na kerú piču svieti na chodbe! Namiesto toho, aby si sa venoval štúdiu, beháš za babami. Ale ocko, to je trochu iná... Žiadne ale! Kto je tu otec? Ty alebo ja? Obaja, otec. Obaja. Čo si myslíte o dnešných lekároch a modernej liečbe? A čo si mám myslieť? Ja sa liečím liehom. Na hrdlo, na rany, aj na dušu. Pozrite, čistý ako slza. No to je recept. Prosím ťa, pustí ma sadnúť, bolia ma nohy. Keď ste bola mladá, vy ste pustila starých sadnúť? Áno. No vidíte, nemali ste ich pustiť sadnúť, dnes by vás neboleli nohy. Už si počul, že sa od teba odsťahovala manželka? Hej. A ako to znášaš? No, teraz už dobre, ale zo začiatku som mal strach, že sa vráti.